Určite by mnohí z vás chceli zmeniť situáciu na internáte. Častokrát sa však naráža na rôzne prekážky, ktoré vám v tom zabránia. Avšak teraz túto možnosť máte. Na hodine študenti dostali úlohu vytvoriť prezentáciu na danú tému, vyhľadať na internete nejaké doplňujúce obrázky a pekne to zabaliť. Ľahké, nie? No už nie veľmi, pretože väčšinou musíme takéto práce tvoriť v študentskom servisnom centre a na chodbách školy, takzvané na kolene. Teraz je šanca zmeniť to. Ministerstvo školstva Slovenskej republiky ponúka možnosť získať financie pre tvoj internát. Ako na to? Porozmýšľaj, čo všetko by si potreboval z hľadiska elektronizácie a revitalizácie školských internátov, choď na web a zapoj sa. Niekoľko študentov nám povedalo svoj názor, či by sa do takejto súťaže zapojilo a čo by potrebovali na svojom internáte. V podstate asi skôr to nejaké technické vybavenie. Možno máme na poschodí ako vybavenie počítačové, ale si myslím, že pre tú kapacitu tých študentov ubytovaných, tak je to podstatne málo. Určite pripojka na internet na všetkých izbách, keby sa dalo. Tak, inak ako také, že televízia a toto mi tam nechýba. Ja vypracoval by som projekt, ktorý by mohol niečím pomôcť. Tak by som sa zameral na to, aby pomohlo to internátu, hlavne po stránke internetu, aby bol funkčný internet. Po prípade po nejakej stránke technického vybavenia, ktorý by uľahčil život študentom na internáte. Ešte nové počítače a izba by mohla mať napríklad klímu. Každý, kto sa chce zapojiť do súťaže o 10 000 eur pre svoj internát, nájde všetky podrobné informácie na stránke nechodimnaprednášky.sk. Pre Mediálku TV Martina Beňová. Dnešné aktuality sú na konci. A ja sa na vás teším opäť o týždeň pri ďalšom vydaní spravodajstva Mediálky TV. Na záver si pozrite ešte vtipnú bodku, ktorá nám prišla na poslednú chvíľu do redakcie. Dovidenia. Keď stačí slovenčina.